So my father said, yes, sir. Yang to meet with the most present. Hello. Nice weather. Yeah. Thank you. Very good. Very good. You look very nice. So he's the mayor of the city? Yes. Yeah, okay. yeah. At the Sutta. Mm-hmm. So nice to meet you. I can business card. Very good communication with the mayor. Oh, very good. Yeah. So this is my card. Yeah. Toto sú vlastnosti, ktoré si kladie automobilový priemysel. Sugar, to je nová technológia. A si blahoželám takýmto výhodom. Áno, my sme totiž zvolili cestu úplnej jednoduchosti. Výstavba železničného spojenia Budapešť, Bélehrad a nižšie. A mali by byť v tom angažované čínske stavebné spoločnosti. Čiže on v Číne vydal niečo podobné, ako podobné využitie takýto materiál na izoláciu, ale iba na vonkajšie. A je tam momentálne vzniká tam potreba pre takéto materiály. Ja by som navrhol, poďme pozrieť. Číni, čo si myslím, tam je chal, kej je, ale. Od minus 40 do plus 120 automobilový priemysel zakazuje čokoľvek, čo by bolo zdraviu škodlivé. V tom je tá osobitnosť toho projektu. My iný materiál neberieme. To je horčíková doska, vysoká požiarná odolnosť. Toto má konštrukčné vlastnosti. Zaujímavú technológiu a je to... máme sa od nich veľa čo učiť. Čína je veľký výrobca aut, automobilov a má záujem o všetky tieto technológie a má záujem o rozvoj vzájomnej spolupráce v automobilovom priemysle a o spracovaní odpadov. Takéto technológie a ďakujem za to, že v podstate zlepšuje svet. Vidí v tejto oblasti veľký potenciál ďalšieho rozvoja vzájomnej spolupráce. Ďakujem. Ďakujem.